Oslovila ma táto cmulacia mašina z Instagramu. Oslovila ma natoľko, že som si ju musel vyskúšať sám na sebe. Príjemne ma prekvapilo, ako na mňa zašlapala. Vždy som hľadal nejakú vec, ktorá mi pomôže sústrediť sa a dodá energiu na veci, ktoré mám rád. Razer zlepšuje kognitívne funkcie, takže sa nemusíš báť, že sa nepripravíš na písomku, ktorú ti Marta pripravila už 2 týždne dopredu, alebo odflakneš svoj obľúbený tréning. Je náhrada za kávičku alebo energetiak, z ktorých si unavený viacej po nich ako pred nimi. Osvieží ťa príjemnou stálou energiou a motiváciou, že vytlačíš aj dušu zo seba, len aby si dosiahol požadovaný cieľ. Osobne mi pomohol v stresových situáciách. Poď! Poď, Niko! Poď! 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 Vďaka nemu prvé miesto v silovom troboji.